Takže nie je to zatiaľ vôbec čet ľudia, takže nie je to zatiaľ bohuje čo. Že Matis. Kam podľa mňa to dosť pokoj. To je voice chat. Dceru, to nebudu dělat. Co voice chat? Kdo ho udělá? To nevím. Taky nevím. Ľudia, píšte do komentárov, kto viete urobiť voice chat na To Hrnec. Stingu. Hrnec, držia Hrnec, Panvica, ideš s nami točiť? No, LBBI. Haló? No, haló, Panvica. Šlet. Že už je tu aj tretí člen. Je Panvica. Ľudia, môžete ísť na stream sa pozrieť. Streamuje, a keď... Vlastne teraz nemusíte sa ísť pozrieť na stream, keď video sa vydá až po streame. Takže... Môžete hodiť follow na HDP SMP. Máš koľko ľudí na streame? Hodiť follow aj sem na tento kanál. Ty máš koľko streame? Nestreamujem. Toto je tak... Jo, toto je tento... Čo to? Ďakujem, že ste tu dvaja ostali, aj keď to preč asi tak 5 alebo 10 minút. Thank you. Vážim si toho. OK. Dej. No. Čo? Potom budeš točiť na tomto neviem, jak SMP. No. HDP. Na HDP SMP. No, kedy? Asi keď sa vrátia, že či tam to budeš točiť. Máme ten som dilemu, že či sa ti bude chcieť, keď si založil svoj kanál. Hej. Why not? Len tak sa pýtam. A budeme aj my môcť točiť na tvojom SMPčku? Áno. Nehovorím nič, ale mohli by ste niekedy zapromovať. Tu. Tak jasné, kebyže tam točíme reálne, tak jasné, že hej. Zaujímavý. Zaujímavé, Matis, trošku to je tu useknuté. To je kolem celý. No tak. To samotný Ježiš nás očmároval. I was lightning before the thunder. Keď lidi. Mejsok je tu asi neobmedzenie, že? Do 22.00 stream, potom ešte asi tak 10 minút stream na serveri a potom sa lúčime, OK? Takže si chápete. Ale veď sa promní tam ten server tam promní teraz. Promnie, no však až keď sa na ňo napojím, neboj. Teraz ešte nie. No, teraz ešte hrám rybára, teraz promujem rybára. ADP, SMP, STRE a je. OK, ďalší týpek, here we go! Jako je tady teďka 9 lidí. IPčku vám potom hodím do dokumentov ľudia, takže potom môžete join. Je to 24/7, takže. To fakt? Aha, no aspoň dvoch ľudí, alebo troch, nech mám pokoj na duši. Kámo, opačná strana sveta je tiež docela zaujímavá. Hej kámo, ja mám plán, ja budem promovať v Taliansku na server. Jak? Neviem, normálne im kámo, do you speak English? Áno, že do you speak English? Please give me subscribe. A zapnem ináč mal by som zapnúť talianské alebo aspoň anglické titulky, akože.
Vidíš, mohli by sme vydať preloženie prvého videa, to bolo celkom populárne, by sme mohli dať do angličtiny. Mhm. A máme aj unstable edity, a keby dáme jedno preložené, tak minimálne 100 zhľadnutí to určite, no. HDP SMP edit. Ticho! HDP SMP edit! Měli byste spravit tady tu ikonu. Jo, mali by sme spraviť všetko s tým kanálom. Keď sa vrátim, tak celý mu dáme nový lesk. Áno, nové leštidlo. No, presne. Tak, jak by som to povedal. Skoro ma zabil. OK, kámo, toto je celko dobrý fight. Vyrovnaný. Prvý vyrovnaný fight, buď. A vždy sú buď slabí, alebo silní. A prvýkrát som našiel vyrovnaného supera, OK, zabil ma. Tak, GG, ale... Silný iba. Ale nie sú aj slabí, akože. Ty brďo. Takže dostal som sa za jedným kamarátom. Že? Zdar. Máš o minus? Nemám, to je ten problém. Dej bacha, zdrohaj. Ah. Tu je skeleton na pavúkovi. Dave, dokým si tu nebol, to bolo asi 3-krát tak ľahšie. Teraz musíme dostať klíče. Ale stále nepadlo. Spadol? Nie. Ale jedlo mi daj. Máš. Ja mám 2. Tu máš, to som predtým získal. Tak jeden si vezmi. Potom dole niekde otvoriť pivo. To exku mi môžeš dať, ak nechceš. Tu máš. Teraz Trident by ma picl. Počkaj, sú tu ešte nejaké miestnosti, kde si? Čakaj som, neviem. Ty Ideme ešte to ľúto? Ani zďaleka nie. Tuto je ešte. Tuto. Keď ty si začal s nami volať, ja som sem prišiel. Jaj. Prečo to nie je čisté? Máš niečo? Že by tam mala byť čistka, ale nič tam nie je. Nechaj mi to... chod tam ty. O minus. Hej? Hej, Ale na to by si sa potreboval trochu lepšie vybaviť. bol tam chestplate, železný. A tak, že máš už full, si? Nie, ešte mi chýbajú kalhoty. 2 železa by mi stačili. Mám. Daj. Nie, že... mám. Daj. Tu som hore. Kde? Skôr sem dole, ja ti dám vodu. Dá sa to craftiť? Dej bacha! Zastávaj sa, ja to tu zavraždím všetko. Mám 30 level, jo. Mám popnuté no minus? Ešte nie. Najprv dozabijem... Aha, 2 kľúče. Yes, tu máš. Dík. Chcel by to vodu. Dave, ešte si urob... Dave, ešte si urob aspoň boty. Aspoň boty si tam máš ešte 4 dia. Máš one? Čo? Nemáš... Jak sa to povie? Drevo? Vodu navyše. Aha, tu je voda. To je tvoja? Či môžem si zobrať? Áno, to je moja. To je moja, neber mi. Tak ja sa idem tuto pozrieť, na tuto vždycky býva ešte jedna, ale idem sa to rýchlo vyjadiť.
Ja ti hodím do... No, vieš ten tvoj resource pack? Pozri sa, ako pekne v ňom vyzerajú snowbally. Ne? Majne voda! Ej, ty voda. No tak aj tu dám. Nechce sa dostať hore. No však rád by som. Mojim kvalitným dreveným pickaxom neviem čo toho, čo som zrobil. Ty máš drevený pickaxe? No, Čo tak si pustiť vodu? no lebo mám, že? Ja by som ti pustil. Dole je ešte jeden skeleton, idem po ňoho. Peš. Mám to. Padli kľúče? Ja sa potom dosahem tam. Ešte ani kde si voda. Dej, mám. Tuto bola v jednom dispenzeri. Jo. Asi vypil minus. Počkaj, ešte, že či tu nie je jedna miestnosť. Počkaj. Nech z toho trochu vymačkneme čo najviac. Je ešte jedna. Je ešte jedna miestnosť. Poď za mnou. Počkaj. Matis? Matiz je mietnutý. Jaj. Hej, a potom Dave napíš do komentáru aj pinu, nech sa sem môžu joinúť. Ja už Ľudia. som to hovoril. Nech sa potom joinu. Jak budú chcieť. Kam? Musím ísť na opačnú stranu. Je tam čosi? Hej. Mám na to 0 minus? Nie, toto vypijeme o minus až potom. Ja už viem. By bolo podľa mňa naozaj moc silné, že by sme to neskapali. Kde mám dať, keď to všetko vyfajtilo? Hej, ešte tu... Nech napríklad vďaka tomu budeme mať dvakrát toľko blaze rodov. Zober si to. Bez rodov. Blaze rodov, no. Ja mám 6 blaze rodov, tak ty už ich vyzabíjaj. Ja tu idem. Mám 3. Kurva. Prečo máš toľko hapok a ty máš o 2 navyše? O 3. No dokonca, ty si spankila niekam? Nie. Veď ja hovorím, jedného som zabil hen tak a raz som zabil toho MG Melona a raz Michala SVK. A Vojdovi som k tomu ešte jedno... sú tam kľúče. Vojdovi som k tomu jedno HPčko ešte aj vrátil. No, to máš. Aj tam Počkaj, máš. aj tu. Nie, nechaj si. Ja vezmem tieto. To koľko je vo mne šípov? Kámo. Dáš mi šípy, ak máš nejaké... Aj keď nemám dosť, asi netreba. Mám extrémne veľa šípov, chceš? Čakaj. Železo. Jej. Tu máš šípy. Dík. Vypadla úplná blbosť z tohto.
Padol mi tak, že med. Ja chcem diačí split. Ježiš. Pokiaľ chceš, tu si zober štít. Hej? Ten diačí split mám. Tak, Môžeme dať ten ominous. áno. Lenže po jednom spawnery. Najprv poďme na Blaze Rodov. Oj. Už mám nejaký efekt, Bobby. Tam teraz bude tiež voda. Už som ho zastavil. Kľúče. Yes! Dave, tu máš, ja ti dám nejaké blíhrody. Za to jeden tento kľúč. A nie, toto ešte. Dík. Super, skeletoni a pavúci v jednom. To bude toľko šípov vo mne, že cez seba ani vidno nebudem, už budem bielohnedý. Deva, ty si sa tu včera pripojil ešte? Hej, Jež, máme strenčku. ja nemám. Nič dobrého nepadlo. Iba strenčka a... Ja to Počkaj, musím Dave, otvoriť. ešte toto je spawner. Aha. Už je voda. Alebo nie. Že ja som zaletel dole. Kámo, ten mal punch. Ten mal punch. 5. Musím to skoro hitnúť. Prečo ma proste na jeden hit proste vždycky zhodia? O, majú punch. Matis, ty čo teraz robíš? Matis. Ja a v base. Matis, potrebujeme, že aby si nejakého power... Mám kľúče. Nejakého power portni na Omega Melon. To môže ten kľúč. Proč? No lebo že vraj zomrel a je strašne ďalej od neho. Koho mám portnúť? Power Power Pavel. Power. Power Pavel na Omega Melon, alebo tak nejak. Tak. No nic. Pustím ti vodu. Je to pre parkour. Sem tu. Poď prvý. Seriously? Vy už nenatáčíte, nebo co? Hej, ešte ne. To proste musíš na náhodu, Dave. To nejde ovplyvniť za mňa. 3, 2, 1. Počkaj. Yes! Wincharge máš a diače split. Že projekt dal protection a že to nás jedna. Uhaj. Music disk. To koľko Wincharge? Yes! Ten Wincharge sa mi hodí a mám 30 Winchargeov. Ja mám Poď 30. ideme. Na koľko máš ešte o minus? Na 10 minút, poďme. Palilu. Ktorým smerom? O, Stade to by to malo byť. Tak to není tady to.
tady. Odtiaľto sme prišli. Odtiaľto. Tu. Tam už sme boli, chcem na opačnú stranu. A ten nie, tu sú blizrody. Blizrody sa nám hodia. Tam sme ich ešte nezabíjali. Zabíjali, ale to sa vždycky na novo. Aha, ja som ešte spawn, teda tam zapnúť ten oný a čo som to... Ty šmejde jeden, podejvový, nepôjdeš. To ne. Zabij ho. Ja vás stranu. Ale kebyže neskáče furt. To je pindulák. To bol normálne, že double odpad. To je skorumpovaný tupo. Čau. Oj. To koľko je tu ešte tých blizrodov? Padlo čosi? Strančka. Chceš jednu? Pardon, dve. Ja mám jednu, nemusíš. Tu máš blizrod, ja mám 10, ty máš koľko? 16. 16? Potom sa Tak to vyrovnáme. je... Poď hore, potom sa vyrovnáme. Super, jedného som šmaril dole. Ty mi ich hádš tu dole, ja ich tu dole, keď tak zabijem. Magetky? Yes. Nemám čo jesť. Ešte druhá strana. Nechám tu pustený vodu. O, ty kokos. Prečo má každý jeden punch? Hej, tu je jedna česká, tak poď do nej. Je tu, či nie? Mala by tu byť. No tu nie je ani jedna tá... A nič? No tu nie sa mi zdá. Baje? Či nie? Není. Nie. Nie! Kam teraz? Poď hore, ideme. Nie! Tá. Tuto je jedna čestka. Tuto. Hore? Jaj. Teda odtiaľ dole? Tuto máš diamantový krompač, pokiaľ potrebuješ. To sa hodí. Teraz mi padla, že úplne nič. Omius. 5-kový. 3-kový. 2 o minusy. A Gapple. Poď tuto. Dave, tuto za mnou. Bežím. Tuto. Toto bude boj o prežitie. To ti hovorím. Ja idem všetky aktivovať. Tu! No. My sme dead. Ja ich idem tiež všetky aktivovať, nech máme 2 z každého, keď tak. Tak ty fajti hore, ja idem dole. Ďakujem. Mne sa zničí armor a ja moc Diana viac nemám. To pôjdeš hľadať.
trošku šípa máš v sebe. Ale fakt iba Ja také, viem. takých 150. Ako tu je mobov? A mám trochu veľa hápok. To tá trochu málo. Mám asi tak, že 3 hápka. Ja zomieram. Ja by som nechal tých pavúkov. Radšej by som pozabil tých brízov. Ja zabijem tohto. Paketky. Si vezmem. Super, zase nič. Skapaj. Sračka. Padol aspoň jeden kľúč? Jo, kľúče. Jo. Ono je tuto by malo byť, no to je. Nič to, nechce sa mi dávať kampaž do ruky. Boj. Mne zase padne veľké nič. Cítim to. Trim. Wincharger. Thorns 1. OK. Teraz mi padli lepšie ako predtým. Music disk. Keď padne music disk, to nič dobrého nesvedčí. No veď. Yes. Hej, vráť mi to! Impaling. Keď získam trident, tak to sa bude hodiť. Ešte je tu pár miestností. Rýchlo, len 3 minúty. Čo? Iba? To sme nemohli za tak musíme ísť na horné poschodie, Dave. A veď už tu sú asi posledné 2 spawnery. Dúfam. Nie, ba. Nie, ba. Tuto hore. Tuto hore. Nie je tu tá trojková? Dave, ešte nad tým. Ešte nad tým. To je taký dosť dobrý triál, lebo tuto nie sú žiadni tí zlí skeletónovia. Hej, ty s tým poisonom. A keď máš 20 hapok, tak keď zješ nožeplo, tak budeš mať 28? Hej, bežne smrteľné. To si fakt nesmú. Jej. Ja viem, sa mi zdá o niečom, kde je dosť veľa hráčov. Ale tam pôjdeme až... tam som bol s Matisom. A neviem úplne kordy, ale viem akým smerom. Ešte tu je jedno, poď rýchlo za mnou. Tam máš. Tam si chod zobrať. Kde? Tuto. Toto? Nie. Taký skrini. Jej! To čo tam je dole? No veď! O môj bože. Bacha! Poď hore. Tak. Čo som ja? Kámo, tak. Túto miestnosť som v živote nevidel. To je bugnuté, aj Matis povedal. Sorry. Tento server je docela sústredný, mám taký pocit. Mám ho 20. Chceš nejaké solné 4 šípy? Koľko máš prízrodov? 13. Tak ja ti potom hodím. Alebo no. Ja mám, že stack oného. Ja mám, že stack kosti. Chceš kosti? Nechcem kosti, nechaj si.
Ja som si úplne drizgol lostvo. Mám tu pre teba čas späť, ak by si chcel. Mám Teleporty. Torn 1. Tuto musia byť kľúče. Musia Hej, ak byť. nechodia. Nie! Tak tu dúfam, že nestojí. Tam už nič nie je, tam som bol. Neskap. Tam už je ešte čo sa, či nevyplatí sa tam už ísť? Nevyplatí. Ja idem tam, odkiaľ som prišiel. Tu už nič. Skade si došiel tu ináč? Si išiel presne na druhú stranu. Ach, tak, super. Yes. No nič. Takže, nie zatiaľ. Počkaj na mňa. Koľko už má video? Som nad tebou, Dave. Dobre ľudia, toto bolo asi pre dneskajšiu časť všetko, tak dajte lajky, odbery a vidíme sa na budúce. Čau.